Aby sme dobre porozumeli tomuto svätému chválospevu Magnifikát, treba poznamenať, že blahoslavená Panna Mária hovorí z vlastnej skúsenosti, osvietená a poučená Duchom Svätým, lebo nikto nemôže správne pochopiť Boha ani Božie slovo, ak mu to nie je priamo dané od Ducha Svätého. Prijať dar Ducha Svätého totiž znamená zažiť, zakúsiť, precítiť ho. Školou, kde vyučuje Duch Svätý, je priama skúsenosť, bez ktorej sa človek nenaučí nič iné ako prázdne slová a táraniny. Duch Svätý naučil pre svätú Pannu, ktorá, hoc aj pokorná, chudobná a podceňovaná, sama na sebe zakúsila, ako v nej Boh koná veľké veci, tomuto vzácnemu umeniu a múdrosti, ktorá hovorí, že Boh je Pánom, ktorému sa páči vyvyšovať pokorných a ponižovať vyvýšených, inak povedané, rozbíjať to, čo je už vybudované, a budovať to, čo je rozbité. Amen.